Takže dobrý deň, milí diváci, ja vás vítam. Práve sme dopísali maturitu zo slovenského jazyka a písomnú časť a sme v prestávke medzi písomnou a tou slohovou prácou. Patrik, skúsme sa vyjadriť. K písomke by som sa vyjadril asi tak, že vlastne treba mať na to určite nejaký intelekt, a aby ste to zvládli, pretože sú tam všelijaké indície, ktoré potrebujete vyčítať spomedzi riadkov udalostí. Patrik, boli aj nejaké záľudné otázky? Určite boli, ale tým, že my nie sme dvaja ľudia, tak záľudné otázky sme vedeli. Takže asi tak. Hej, test bol celkom náročný, ale dúfam, že sme to všetci zvládli. Určite nad hranicu nejakých tých, nebojeme sa povedať, aj 50%. Nebojeme sa. My to až tvrdíme, že sme prekročili tú hranicu. Určite všetko sme mali z vlastnej hlavy a po nejakej tej diskusii po písomnom teste sme si povedali správne výsledky, ktoré sa zhodovali. Čiže sme všetci nejako kľudní, ale o nejakom obrovskom kľude tu rozprávať nemôžeme, lebo napätie vládne napätie vládne nielen tu, ale určite aj na všetkých stredných školách, kde píšu dneska tiež maturitu zo slovenského jazyka. Samozrejme. Skrátka SJL. Ideme na sloh a držte nám palce všetci. Majte sa pekne.